Výstava s názvom Naha alebo Naked zahŕňa 3 moje dlhodobé dokumentárne a veľmi osobné projekty. Prvý z nich s názvom My približuje život a každodenný život vlastne mojej rodiny a mojich najbližších. Projekt s názvom Kruhy prináša pohľad do obradov a rituálov a do kolobehu života a takisto do kola roka prostredníctvom významných udalostí práve v našom živote. A posledný cyklus s názvom Moment tak sa prináša bližší pohľad na prežívanie smrti a všetkého, čo je s ňou spojené, jednak hospicovej a paliatívnej starostlivosti, ale hlavne našho prežívania. Tieto 3 projekty som spojila do tejto výstavy práve preto, lebo sa v nich obnažujem ja ako človek a prichádzam tak povediať s kožou na trh práve v tom svojom pohľade na svoj život a na mňa ako osobu. V strede sme vlastne urobili taký výňatok zo všetkých 3 cyklov a keď do ňu vkročíte, tak tam je vlastne vidno všetky 3 na jednom mieste. Práve pre túto výstavu vznikli priehľadné tabuľky, ktoré majú práve prepojenie na názov Naked. To znamená, že nahá alebo nahé. Vidíme cez nečistotu, vidíme tú transparentnosť, vidíme tú surovosť, pravdu a tú naozajstnú takú naozajskosť, ktorú vidíme vo fotkách. V projekte Moment sme sa rozhodli umiestniť veľké zrkadlo, ktoré nadväzuje na tému smrti, pretože zrkadlo je ako hladina vody a voda naozaj prepája tento svet s tým posmrtným. A v tej hladine sa vieme vidieť len v tom jednom konkrétnom momente, v ktorom sa nachádzame, pretože už keď sa do neho pozrieme zajtra, tak už aj my budeme iní, hladina bude iná a celý tento svet bude o niečo iný.